Ahoj Jarka. Čauko Maťka. Ahojte všetci. Vítame vás v ďalšej časti našich vzájomných diskusí a v dnešnej diskusii budeme hovoriť o novej povinnosti, ktorá sa týka nás účtovníkov, účtovníčok všetkých v súvislosti s novelou zákona o ochrane pred legalizáciou príjmov z trestnej činnosti a ochrane pred financovaním terorizmu. A to nie je nič iné ako ďalšia, určite veľmi potrebná povinnosť sa niekam registrovať. Určite. Poďme si ale najskôr povedať, čo je to vlastne za zákon a či nám náhodou z neho nevyplývajú už nejaké povinnosti, ktoré by sme už mali mať splnené alebo pripravené. Takže presne tá novela, o ktorej budeme dnes hovoriť, sa týka zákona, ktorý je už pár rokov v platnosti. Konkrétne je to zákon číslo 297 z roku 2008. A ja si ho teda hovorovo nazývam, že to je zákon proti praniu špinavých peňazí. Čiže ten zákon je už od roku 2008 v platnosti a je to vlastne viac menej prenos európskej legislatívy. Čiže my už by sme v spojitosti s týmto zákonom, povieme si, možno aj niečo mali mať pripravené. A teraz táto novela z nás účtovníkov, ako si povieme, bude tak trošku robiť takých spolupracovníkov, udavačov, detektívov, vyšetrovateľov, všetko v jednom. Tak čo by sme vlastne už mali mať zmáknuté, že čo vlastne bolo schválené ako ďalšie veci. Týka sa to aj účtovníkov, ale pozor, nie všetkých účtovníkov. Nie v tomto duchu, ako účtovník. Presne tak, v tomto duchu nie je účtovník ako účtovník. A tá AML legislatíva rozlišuje pojem účtovník. Takže všetci externí účtovníci, účtovné kancelárie, firmy by mali zbystrieť pozornosť a mali by mať hlavne vypracovaný program vlastnej činnosti. A vieš nám, Jarka, niečo povedať bližšie o tomto úžasnom programe vlastnej činnosti? Nie, takto by nevyzeral, alebo takto by nemal vyzerať program vlastnej činnosti v súvislosti s AML legislatívou. Tento program by sme naozaj už mali mať vypracovaný, áno, v podobe internej smernice. Niekto si môže zadefinovať, že preňho to budú nejaké, neustále sa opakujúce hotovostné operácie vo väčšej výške, že proste mali by ste tam mať, že ako by ste vlastne vy ako účtovník rozpoznali, že táto transakcia tak ako trošku smrdí, že nezdá sa mi. A potom by tam aj malo byť, že akým spôsobom budete ako kebyže uchovávať celú túto dokumentáciu, pričom teda mali by sme ju uchovávať 5 rokov. No, ale ostaneme pri tých neobvyklých transakciách, akým spôsobom ich budeme nahlasovať, ale teda ako by som mala postupovať, keď ako zbadám nejakú podozrivú transakciu, tak čo, kam pôjdem bežať? Na lampáreň asi? My účtovníci teda máme povinnosť všetky takéto podozrivé alebo neobvyklé transakcie nahlasovať finančnej spravodajskej jednotke a od 1.1.2025 je možné to nahlasovať len elektronicky. Okay. Na to, aby ste mohli elektronicky nahlásiť nejakú podozrivú finančnú transakciu, musíte byť registrovaní alebo registrovaná v systéme na ich nahlasovanie, ktorý sa nazýva GoAML systém. Čiže musíme sa do tohto systému registrovať všetci externí účtovníci, ktorí sme povinnými osobami. Noví účtovníci, ktorí svoju činnosť len začínajú, a teda začnú túto činnosť po 1.6.2026, majú na túto registráciu 30 dní. My existujúci máme v rámci prechodných ustanovení čas do 30. novembra 2026. No, tak poďme sa trošku preklikať do toho systému GoAML, alebo teda my sme sa preklikali za vás, aspoň tak skúšobne, cvične zatiaľ, že čo do toho novembra budeme musieť zmáknuť. Takže máte tam aj slovenskú verziu, to len poučenie z praxe. Si myslel, aký sme medzinárodní. Zároveň teda aj pridelenie tzv. Identifikátora alebo tzv. ID čísla. To bude vlastne to vaše číslo, pod ktorým budete figurovať v tomto registri týchto tzv. Povinných osôb. Takže takto nejak vyzerá tá registrácia do toho GoAML systému, ktorú budeme musieť zvládnuť. Ale musíme absolvovať tú registráciu do 30.11.2026, lebo ak sa tak nestane, tak môžu nasledovať naše obľúbené pokuty a presne tými sa nám tento zákon aj vyhráža. Dúfame, že sme vám v dnešnom dieli priblížili túto novú povinnosť a verím, že si ju nezabudnete splniť. Takže tešíme sa, že vás pribúda, šírte nás aj naďalej. Tešíme sa na nové témy a buďte s nami aj naďalej. Bez risku, v nezisku.